Ahojte, vítajte pri druhej časti Cestovanie po fantázii a dnes máme ďalší typ z Artfora a je to táto knižka Antiturista od norského spisovateľa Are Kalvoa. No a hneď na úvod sa chcem ospravedlniť všetkým tým divákom a poslucháčom, ktorí vedia aspoň trošička po norsky a úprimne, bude to jedna veľká katastrofa, keď budem čítať názvy miest, mená a iné názvy a slova s veľkým písmenkom. Antiturista. Táto knižka je na tieto dni veľmi fajn. Vďaka tomu, že je veľmi ľahučká a mám fakt veľmi príjemný humor. Obzvlášť ma pobavila, pretože som sa dokonca stotožnila s hlavným hrdinom, hlavne v úvodnej kapitole, kedy vysvetľuje, odkiaľ pochádza. A keďže tiež nie som práve z mestského prostredia a tiež mám veľmi vlažný vzťah k turistike, takže sme sa hneď takto skamošili. Čiže toľko, čo som vám chcela povedať na úvod a vybrali sme si preto aj toto príjemne, nie moc turistické prostredie, aj keď teda Floridu máme dnes viac než dosť. Takže zbytočne veľa slov už nepoviem, teda tých svojich, a začnem sa venovať tým autorovým. Knižka inak je plná autentických fotografií, na ktorých je teda pán autor, spisovateľ, ktoré sú veľmi tiež zábavné. Takže ideme na to. Antiturista. V nedávnom prieskume takmer 80% ľudí, ktorí žijú v tej istej krajine ako ja, odvetilo, že za posledných 12 mesiacov boli minimálne na jednej túre v horách alebo v lese. Ja som za posledných 30 rokov nebol na jedinej túre, či už v horách alebo v lese. Dospelo to do bodu, keď si musím položiť otázku. Môže byť chyba vo mne? Nie je to tým. Na mieste, kde som vyrastal, sú schody do stodoly. Ťažké, krivé, kamenné schody, ktoré vyzerajú, ako by tam stáli odjak živa. Na ich odomknutie treba veľa energie a starý, zhrdzavený kľúč, veľký asi ako novorodenec. Stodola praska vo švíkoch je plná vecí, akých bývajú stodoly plné. Vecí, ktoré človek nevyhadzuje. A keď žiješ na farme, tak nevyhadzuješ nič. Má totiž toľko miesta, že nemusíš sa zbavovať ničoho. V stodole nájdeš kuchynské náradie a poľnohospodárske stroje, ktoré kedysi zrejme plnili nejakú funkciu, no teraz iba vyzerajú nebezpečne. Nájdeš tam staré haraburty so zastaralými názvami ako korítka, kolovrátky, pletené košíky, maselnice, sánky, taburetky, staré týždenníky, komiksy a strašidelné domčeky pre bábiky, no tak ale tie sú vždy desivé. Moje staré CDčka z 80. rokov so zbytočne dlhými verziami stredne známych hitov britských umelcov s dlhými vlasmi. Elektroniku, na ktorú sada prach, až kým jedného dňa zrazu znovu nepríde do mody. Medzi týmito vecami som nedávno našiel 40-ročné rádio, ktoré som si vzal domov a teraz slúži ako zosilňovač v obývačke. Neexistuje hosť, ktorý by ho neobdivoval. A to platí aj o stodole. Vyzerá úplne ako z romantického filmu o živote na vidieku. Ako tam tak stojí, celá nakrivo poznačená zubom času, postavená vlastnými rukami. Každá návšteva si ju všimne a odfotí. Lebo áno, vyrastal som na takomto mieste. So stodolou a s chlievom a korítkom a kolovrátkom a s inými predmetmi so zastaranými názvami. S predmetmi, ktoré sa dedia z generácie na generáciu. So stodolou, s jedným lesom, veľkým lesom, domčekom v korune stromov, riekou, ktorá pomerne dosť hučí, čo som si všimol, až keď som sa odsťahovala jedného dňa za zvrátil. S bielým dreveným domom, so spálňou s výhľadom na fjord a so zvieratami. S krávami, sliepkami, ošípanými, s obsom, ktorý sa u nás jedného dňa zjavil a už neodišiel, a vždy s mačkou. Takže to nie je tým. V mojom detstve nechýbala príroda, zem, zvieratá, tradície, ručne zbierané ovocie a lesné plody, ani hory. Veľa hôr. Veľmi, veľmi, veľmi veľa hôr. Zo schodiska stodoly sa naskýta pohľad na polia. A za poliami sú hory. Ak šoféruješ 4 minúty akýmkoľvek smerom z farmy, prídeš do hôr. Do dramatických hôr, turistické atrakcie, kvôli ktorej ľudia precestujú polovicu zemegule, aby si ju odfotografovali. A k horám s turistickými chodníkmi a slamovým kopcom, konali sa tu norské majstrovstvá, konal sa tu svetový pohár. Každá tretia reklama, ktorá má vyzerať typicky norsky, sa nakrúca tu. Ďalšie dve z troch reklam, ktoré majú vyzerať typicky norsky, sa nakrúcajú na Novom Zelande, lebo to vidie lacnejšie. A chodil som na túry,
Bol som v horách, mal som na nohách lyže, bežkárske aj zjazdové. Tam, kde som vyrastal, sa chodilo do prírody cez víkend, ak človek nemal sakra dobrú výhovorku. Takže to nie je tým, že by mi bola cudzia príroda, túry a lyže. Keď som bol malý a v škole sa konal lyžiarsky deň, dosť často bol u nás doma. Fakt, naša farma bola kúsok od školy a mali sme dosť miesta. Takže vtedy školské triedy chodili na lyže k nám. A u nás doma sa organizoval skok na lyžiach, pretože tam, kde som vyrastal, bol vynikajúci skokanský mostík. Počuješ? Vyrastal som s bežkárskymi stopami a so skokanským mostíkom doma. Takže to tiež nie je tým. V roku 1983, dnes nikto nedokáže vysvetliť, ako je to možné, bol futbalový tým z môjho rodiska senzáciou roka. Tým aj mesto, z ktorého pochádzal, sa volá Stranda. Stranda hrala v 4. divízii a dostala sa až do 3. kola norského futbalového pohára, čo bolo nevídané. Stranda porazila mužstva 3. divízie a čo bolo oveľa dôležitejšie, mužstvo 2. divízie z Alesund, ktoré pochádza z jedného mesta okresu. Malo vysoké ambície vyšplhať sa do najvyššej divízie a cítilo sa prirodzene na koni proti farmárom z dedín vo viac menej všetkých oblastiach života. Stranda mala približne 3000 obyvateľov, Alesund 25 000. Stranda ho vyradila z divízie. A v 3. kole sa mala Stranda stretnúť s ďaleko najlepším futbalovým tímom všetkých čias, Valerungou. A to nehovorím len tak. Valerunga vyhrala norský pohár v ten rok aj rok neskôr. Valerunga pochádzala z Osla. Takže Stranda mala 3000 obyvateľov a Oslo vyše 500 000. Pred zápasom vyšiel v najväčších norských novinách článok, kde boli najlepší hráči zo Strandy odfotení so starostom a s kňazom, aby ukázali, ako celá dedina drží pokope. Hviezdni hráči z Valerungy to komentovali asi takto. Stranda? A to kde je? Takže to nie je tým, že by som pochádzal z veľkého mesta, ani tým, že som zvyknutý, že sa stále niečo deje. Nie je to tým. Keď sa však konečne niečo dialo, prišli sme. Na zápas medzi Strandou a Valerungou nás prišli 4 tisícky. 4 tisícky, rozumieš? Do dediny, kde žili 3 tisícky obyvateľov. To je 130% účasť. To ako keby bolo v Osle publikum s takmer 200 000 divákmi, v Berlíne s 5 miliónmi či v Londýne s 11,5 miliónom. Zápas si prišiel pozrieť aj fanúšikovia z hlavného mesta. Dorazili ľudia z Alesundu, aby si užili ako Strandu rozmetie najlepšie norské mužstvo. Prišiel aj jeden známy môjho otca s dlhými vlasmi začesanými tak, aby prekrývali plešinu. Prezývali ho King. Nepýtajte sa ma prečo. V Alesunde sa tak volajú všetci. No, King navštívil dvor, kde som vyrastal. Určite si všimol schody do stodoly. Chvíľu tam postával, aby si pozeral polia. Keď sa vrátil do mesta a kamaráti sa ho pýtali, ako bolo Strande, údajne vyhlásil, boli tam obrovské plochy. Takže to nie je tým, že by som bol zvyknutý byť obklopený masou ľudí, zvukmi a neprestajným dianím. Som zvyknutý mať veľa miesta. Rozľahlé plochy, ticho, schody do stodoly. Som zvyknutý na miesto, kde tak skapal pes, že keď sa konečne niečo deje, príde 130% obyvateľov. Takže to nie je tým. A nie je to ani tým, že by som mal niečo proti výchove k športu. Takmer celý život som bol sľubným futbalistom. Dokonca som hral v mužstve s viacerými hráčmi, ktorí čestne prehrali 2-0 v boji proti najlepšiemu norskému mužstvu v roku 1983. Aj som aktívne bežkoval. Nie prehnane aktívne, tak normálne aktívne. Získal som niekoľko pekných strieborných medailí a ako dôkaz mám aj pohár. Neveril by si, aký je krpatý. Vieš, ako vyzerá poldecák? Tak asi polovica z neho. No. A mám ho niekde, zrejme v stodole. A nie je to tým, že nerad chodím pešo. Naopak, kráčanie je jedna z najlepších vecí na svete. Chodím každý deň. Nachodím sa kilometre. Takže ani týmto nie. No chodím na nesprávne miesta. Najradšej chodím tam, kde sú ľudia. A čašníci. Rád sa prechádzam po uliciach v centre mesta. Bezcielne sa špacírujem. V dedine, kde som vyrastal, to veľa ľudí nerobilo. Lenže človek dovršil 18. rok života, spravil si vodičský a od toho dňa zrástol s autom. Ak sa nejaká dospelá osoba prechádzala po dedine, kde som vyrastal, všetci sa preľakli. Pane Bože, zobrali mu vodičák? Alebo si pomysleli, prišiel nový učiteľ na strednú? Človek sa po dedine neprechádzal. Nasadnúť do auta, previesť sa 4 minúty k úbočiu hory, vyšliepať hore, zísť dolu, nasadnúť do toho istého auta a odviesť sa domov.
Normálka. Flákať sa po obci bez presného plánu? Dedinský výkvet. Ale mám to v sebe, to s tým chodením na dlhé túry. Takže ani tým to nie je. Keď ma na farme, kde som vyrastal, prvýkrát navštívila osoba, ktorá ma veľmi dobre pozná, všimla si, ako všetci ostatní, staré schody do stodoly. Pozrela na ne a povedala. Tam si sedával, rozhliadal si sa a hovoril si si. Sem nepatrím. Tým to je. Pretože presne to som si hovorieval. Keď som v puberte sedával na týchto schodoch. A sedával som tam teda dosť často. Obávam sa, že som taký typ človeka, chlapík, čo sedí, rozhliada sa a snaží sa vyzerať zamyslene. Nerozmýšľal som však nad prírodou. Nikdy som neuvažoval nad tým, aké je to všetko krásne, ani nad tým, ako by som mal byť vďačný za to, že môžem žiť tak, ako žijem a že môžem chodiť do prírody a splínuť s ňou. Nie. Hovoril som si, že tu nepatrím. Nehovoril som si pochopiteľne iba to, nie som chorý, bol som citlivý mladý muž, rozmýšľal som aj nad veľkými bombastickými vecami, ale neprezradím ti nad čím konkrétne, ani keby si sa ma stokrát opýtal, takže kašli na to, dobre? No, hovoril som si, že tam nepatrím. Aj keď som sa mal dobre. Je mi úplne jasné, že to nie je originálna myšlienka. Všetci ľudia, ktorí pochádzajú z dier a neskôr prepadli písaniu kníh, hovoria to isté. Chceli vypadnúť. Je to totálne neoriginálne. Aj väčšina mojich kamarátov, s ktorými som vyrastala, čo sa odsťahovali, to tak majú. Presťahovali sme sa do miest, študovali sme, chodili sme do krčiem, do skorých ranných hodín sme diskutovali o témach, v ktorých sme sa nevyznali. Nasávali sme kultúru, ktorá nám v skutočnosti sa nepáčila a prechádzali sme sa po uliciach v centre mesta. Skamarátili sme sa s novými ľuďmi, ochutnali nový život, veľakrát nás obslúžili v podniku. A vôbec, užívali sme si. Myslela som si, a doteraz si to myslím, že to najlepšie, čo mi život môže ponúknuť, zahŕňa ľudí, teda ideálne masu, a veľa zvukov. A keďže už si niekto dal tú námahu a vynašiel napríklad steny, strechu či hotelové bary, je jednoducho nevďačné spať v stane. Presťahovali sme sa do mesta, užívali sme si to tam, páčilo sa nám to a neobzerali sme sa. A mnohí sme na tom boli podobne. Ale väčšina ľudí to tak nemá do konca života. Prejde to. O to ide. Keď končíš školu alebo hocičo, čo si použil ako výhovorku, aby si zdrhol do mesta, keď dospeješ, upokojíš sa, spomališ tempo, vtedy sa niečo stane. Začneš vyznávať iné hodnoty. Vtedy si z ničoho nič uvedomíš, že v skutočnosti miluješ prírodu. Toto doplo takmer všetkým mojim známym. Iba nie, nie. Za posledné roky ma príroda obrala o neskutočne veľa kamarátov. Dobrých ľudí, inteligentných, vtipných, ktorí radi chodili do krčmy a rečnili. A čo robia teraz? Vstávajú skoro ráno, fotia si bežkársku stopu a uverejňujú fotky na Facebooku a Instagrame s komentárom Pekný deň v lese. Týchto ľudí som kedysi považoval za blízkych priateľov a bystrých. Pekný deň v lese? Nič lepšie nevyprodukujú. Jedného dňa sa to prihodí mnohým. Začnú strácať humor. Začnú im vypadávať vlasy. Občas to ide ruka v ruke, až sa bojím, že humor sa skrýva vo vlasoch. Človek prestane byť vtipný, začnú mu vypadávať vlasy a zrazu chodí na túru. Toto všetko sa stane naraz. V momente, keď si ochránkári pred vstupom do baru od človeka už dlho nevypýtajú občiansky preukaz, ale za to sa vždy uisťujú, či je to preňho to správne miesto. V tom veku v živote dochádza k mnohým zmenám. Človek začne cvičiť v nádeji, že bude vyzerať lepšie, bez vlasov a humoru. Áno, viem, že existujú ľudia, ktorí necvičia preto, aby vyzerali dobre, ale preto, lebo ich to baví, to samotné cvičenie. Fajn, ale keby cvičenie nemalo vplyv na zdravie alebo telo, nevenovali by sme sa mu. Neviem si predstaviť, že by lekár povedal pacientovi, máte pred sebou posledný mesiac života a pacient by na to odvetil, tak ja teda začnem cvičiť. Posledné 4 týždne svojho života chcem cvičiť. Posledný mesiac na zemeguli strávim v elastiakoch, v presvetlenej posilňovni s cudzými ľuďmi v elastiakoch, ktorí smrdia potom a budem hľadiť pred seba, počúvať revúcu hudbu, ktorá sa nám nepáči a šľapať na bicykloch, ktoré sa nepohnú z miesta. Keď človek dosiahne tento vek, neprestane nutne chodiť von, ale začne obľubovať miesta, kde nie je taký hluk, alebo toľko ochrankárov. Alebo ľudí.
Keď človek dozrie do tohto veku, začne si ceniť, že sa môže rozprávať s kamarátmi o neskutočne nudných veciach. Lebo aj toto sa stane. Keď sa partnerky týchto chlapíkov pýtajú, čo vlastne robili na poslednej pánskej jazde, nevykrúcajú sa preto, lebo by robili niečo tajné, alebo si to nepamätajú. Vyhovárajú sa, lebo sa nechcú priznať, že presedeli v podniku v Londýne 3 dni a bavili sa o náhradnom voľne. Alebo ešte horšie o cvičení. Alebo o prírode. Nejde len o to, že všetci zrazu chodia na túry. Oni o tom ešte v kuse rozprávajú. A hovoria o tom bez štipky humoru. Ľudia, ktorí kedysi boli bystri a schopní, dokážu s vážnou tvárou hovoriť. Ticho v horách sa ničomu nepodobá. Ale hej, podobá. Podobá sa akémukoľvek tichu, len v horách nikdy nie je tak úplne ticho. Väčšinou počuť vietor, dážď alebo komáre. Alebo, citujem, horí ma naplňajú dokonalým pokojom. Super pre teba. A čo s tým mám teraz robiť ja? Alebo, citujem opäť, len v náručí prírody pochopíš, aký si bezvýznamný. Aha, ak iba v prírode pochopíš, aký si bezvýznamný, jednoducho máš o sebe privysokú mienku. Alebo, na tohtoročnej dovolenke budem chodiť v horách z chaty na chatu. To nie je dovolenka. Chodiť z chaty na chatu v horách je prinajlepšou forma trávenia voľného času, ktorá obsahuje dve najotravnejšie veci, aké sa spájajú s dovolenkou. Balenie a presuny. No ľudia to robia. Chodia z chaty na chatu celé dni bez prestávky, zatiaľ čo z nich steka pot a humor. Chodia na chaty s názvami Žumpová chata, Rybníková buda, Vtáčia planina. A to si nevymýšľam, sú to skutočné názvy norských chát, kam ľudia chodia na dovolenky. Naozaj, planúca chata, chata, ohavník, komárovo. Ale aké je to rozšírené? Koľko mi ostalo kamarátov, ktorí neuprednostnili prírodu pred spoločenským životom plným zábavy a smiechu? Jedného dňa som si zaumienil, že na to pôjdem systematicky. Vyhľadal som všetkých na sociálnych sieťach. Bývalých spolužiakov, učiteľov, prednášajúcich kolegov, šéfov. Každý nejako žije. Niekto býva na severe, druhý na juhu, ďalší na východe a iný na západe. Sú medzi nami homosexuáli a heterosexuáli, slobodní, ženatí, žijúci s partnerkami, či niečo medzi tým. Niektorí nemajú deti, iní majú 2 či 5, s 2, 3 alebo 4 partnerkami. Sú medzi nimi architekti, inžinieri, remeselníci, robotníci pri páse, spisovatelia, predavači v stánku či predajcovia nábytku. Ale všetci, a to myslím každého jedného, majú fotografiu hôr. Buď stoja na vrchole, alebo sú nahý od pása hore. Jeden z nich bol nahý od pása nadol, no to radšej vynechám. Niektorí stoja pod vrcholom, iní si ho iba odfotili. Ale všetci do jedného majú aspoň jednu snímku z hôr. Nepoznám jediného človeka, ktorý by na Facebooku neuverejnil fotografiu hôr. A kedy sa to stalo? Konalo sa stretnutie, na ktoré ma nikto nepozval? Kto mi ukradol všetkých kamarátov a vymenil ich za partiu zaslepených človečikov, čo sa dajú zväčšiť s palcom hovore v smiešných čiapkách v prírode a ktorým sa to ešte očividne páči? Poznám slobodných ľudí, ktorí sa sťažujú, že kamaráti sa na nich vykašľali, keď si našli priateľky. Tomu celkom rozumiem. Aspoň sa na nich kamaráti vykašľali pre to najkrajšie a najväčšie na svete. Pre lásku. Na mňa sa vykašľali pre šutre. Čo sa týka mojich slobodných kamarátov, predstav si, ako sa majú. Niekoľko používajú aplikácie, aby si niekoho našli. Na prvý pohľad môže výber pôsobiť ohromujúco. Ale keď vyfiltruješ všetky osoby, ktoré evidentne patria do blázinca a všetky osoby, ktoré sa zväčšnili v prírode a uverejnili túto fotografiu vo svojom profile, ostatnú mu iba 3 osoby. V celej krajine. A všetky 3 sú zrejme tvoje bývalé priateľky. Odjakživa som viac veril štatistike ako sebe, takže som si to aj preveril, ale nie je to iba moje zdanie. A netýka sa to iba mojich známych. A netýka sa to iba ľudí v mojom veku, teda vo veku úzkosti zo smrti medzi 40 a 50. Neskôr v knihe bude detailnejšia a pomerne znepokojujúca štatistika. Zatiaľ môžem povedať toto. Dá sa s istotou vyhlásiť, že za môj život prišlo k rapídnemu nárastu turistiky. A neprestáva to. Mladí ľudia chodia dobrovoľne do prírody, dôchodcovia do prírody a zdravia sa. Všetci chodia do prírody. A v momente, keď toto píšem, sa blížia jesenné prázdniny. Lebo aj také, čo si samozrejme máme. Tak si spravím prestávku a prečítam si internetové noviny.
Dočítam sa o nedávnom prieskume, že 7 ľudí z 10 sa chystá straviť jesenné prázdniny v prírode. A to je priemer. Počet ľudí v mojej vekovej skupine, teda 40 až 59, je ešte vyšší. Ako by som na chvíľu odcestoval a keď som sa vrátil, celú krajinu zrazu zmáha kolektívna kríza stredného veku. A nie je taká divoká, nebezpečná kríza stredného veku, o akej sa nakrúcajú filmy. Plná búrlivých večierkov, nečakaných výletov a bezhlavej konzumácii drog. Nie je taká kríza, že sa zobudíš v neznámom meste bez 4 predných zubov a ani si nepamätáš, ako si sa tam ocitol. Nie. Tu sa bavíme o extrémne rozumnej, zdravej kríze stredného veku, ktorú vrelo podporuje Ministerstvo zdravotníctva. Ako by vyhral rozum. Vidno to na viacerých frontoch. Kedysi sa na mladé popové hviezdy dalo spoľahnúť, že sa v intervíu vyjadria nezodpovedne a provokačne. Teraz trepú predvídateľné, zodpovedné, krotké veci. Vzor? Rodičia. Záujmy? Cvičenie. Dokonca aj reality show sa vyberá cestou rozumu. Hoci pred 20 rokmi predstavovali samotnú definíciu morálneho úpadku. Na začiatku bolo cieľom čo najviac toho vypiť a pomilovať sa s čo najväčším počtom ľudí počas jedného mesiaca. Podobne ako na Ramadán, iba naopak. Teraz sú reality show a televízne seriály prevažne o tom, ako sa ľudia vysťahujú na vidiek, žijú ako kedysi, riešia spoločné úlohy. Najstarší norský koncept reality show, ktorý sa uchytil aj v mnohých zahraničných krajinách, je súťaž v čom? Presne. Chodení na túry. Po prírode. Sú všade. Rozumní ľudia v rozumnom oblečení. Zdraví ľudia, ktorí si fotia hory. Ľudia, ktorí bez štipky humoru vyhlásia, že dobré topánky sú alfou a omegou. Ak človek nie je psychopat, postupne sa začne pýtať samého seba, či problém netkvie v ňom. Prečo príroda priťahuje všetkých ostatných, len nie mňa? Prečo ma neláka to ticho, ktorému sa nič nevyrovná? Predsa len som vyrastal so schodami do stodoly, zvieratami, s korytom, kolovratom, aj s horami, vysokými horami. A ako som spomínal, boli mi tam výborne. Je chyba vo mne, keď som vyrastal na mieste s takmer neobmedzeným prístupom k prírode, no najradšej spomínam na ten deň v histórii našej dediny, keď sa na pomerne malom priestore zišlo niekoľko tisíc ľudí. Že by som celkom nedospel? Že by to prichádzalo s vekom? Zobudím sa jedného dňa v blízkej budúcnosti a s pocitom, že sa to všetko zmení? Že jediné, čo chcem, nie, čo musím spraviť, je výjsť niekam vysoko. Vyzlieť sa od pása hore, odfotiť sa a napísať hashtag slobodný. Napriek všetkému odporu z mojej strany, zo strachu z organizácie a z toho, že prestanem byť vtipný, musím ísť do prírody a zistiť, o čom všetci toľko básne. Veď som predsa ten typ, ktorý sa nechá rád natchnúť. A možno v prírode robia niečo, o čom nám ostatným nehovoria. Možno je tam vonku skutku divoké, možno naozaj o niečo prichádzam. Musím ísť do hôr a do lesa. Možno budem spasený. A možno si uvedomím, že všetko je zrazu tak, ako má byť. Možno konečne pochopím, aký som bezvýznamný. No a ak by sa nič z toho nepodarilo, dúfam aspoň, že opäť nájdem svojich starých kamarátov, priveziem ich domov, osprchujem ich, dám im normálne oblečenie a zoberiem ich do krčmy. Najprv však musím pochopiť, o čo tu ide. Ďalšia kapitola. Interiérové veľhory a tábornícke pukance. Obchod s tovarom, ktorý je pre človeka španielskou dedinou, je tá najzákernejšia vec na svete. Človek sa premôže, prejde cez prach, odpoveda áno na všetky otázky, aby nepôsobil ako idiot. Snaží sa nadhodiť nejaký vtip, aby ukázal, že má situáciu pod kontrolou a o štvrť hodinu stojí pred obchodom chudobnejší o 4000 eur s vecami, ktorých názov ani nepozná. Práve preto sa tejto časti dobrodružstva bojím najviac. Zohnať všetok výstroj, ktorý nepotrebujem a zrejme veľa kúskov, ktoré ani nevyužijem. Kým som sa vôbec dostal do tohto bodu, musel som sa prihlásiť do Norského turistického zväzu. Ak si spomínaš, je to združenie, ktoré založili mešťania a muži vyššej triedy s titulmi od Ibsena pred 150 rokmi a ktoré človeku umožňujú bývať v rôznych chatách v norskej prírode s názvami typu Pravčové údolie, Tučka, Ťarbák, Údová osada či Ďatlová chata.
Zväz má športový obchod v centre mesta, kde žijem. Dá sa tam zohnať všetko, čo potrebujem do prírody. A predavači sú nápomocní pri plánovaní túry. Človek sa môže prihlásiť do zväzu a dostane univerzálny kľúč od chát, pláskavica, čajka trojprstá, planúca chata či mlovina. A práve tam teraz som. Ale predtým som štvrť hodinu sa snažil pochlapiť a túžobne som hľadel na kaviare na opačnej strane cesty, kde si zákazníci čítajú noviny a zhovárajú sa ako normálni šťastní ľudia. V športovom obchode je veľa ľudí v nohaviciach s priveľkým počtom vreciek. Dvaja stoja pri mne a zízajú na mňa. Majú so sebou jedlo, mapu a termosku. Turisti sú očividne na výlete, aj keď sú iba v obchode. Po chvíli pochopím, že chcú prejsť okolo mňa k stolu v rohu. Usmejem sa, uhnem a nasmerujem ich veľkým mávnutím ruky. Neusmejú sa, nepoďakujú, prejdú okolo mňa, sadnú si, otvoria balík jedla, rozložia mapu a začnú sa dohadovať. Som na rade. Nahodím najširší a najuniverzálnejší úsmev, aký dokážem, a že je naozaj široký a zahrňujúci všetkých. Spýtaj sa, hociko, kto ma pozná. A prejdem k pultu. Dobrý deň, potrebujem pomoc. Áno, odpovie predavačka. Vybuchnem do smiechu, lebo mi to pripadalo vtipné a chcel som ukázať, že som pánom situácie. Nič však nesvedčí o tom, že by žartovala. Napadne mi, či náhodou prírodní ľudia nemajú problém s normálnou spoločenskou interakciou. Spustím, že sa chcem prihlásiť do turistického zväzu. Žena za pultom vyzerá, že má práve veľa práce. Nebubnuje prstami po stole, ale nemá od toho ďaleko. Myslel som si, že toto je miesto, kde sa ľudia neponáhľajú. Predstavoval som si, ako rozloží mapu a priniesie riedku kávu z termosky a ja dostanem premyslené rady a potľapkanie po pleci od ľudí, ktorí navštívili každý kút norskej prírody a sú šťastní, vďační a zdají trocha hrdí, že získali ďalšieho človeka na svoju stranu. Nečakal som, že moje prianie prihlásiť sa do zväzu budú sprevádzať fanfári a červený koberec, ale nemyslel som si, že to bude prebiehať v takom strese. Určite chcela zavrieť skôr, aby mohla čo najskôr a najrýchlejšie vypadnúť do prírody, kde bude sama ako prst. Pre takýchto ľudí musí byť peklo robiť v centre mesta. Má na sebe turistické nohavice také, tie s množstvom vreciek. Je pripravená vyraziť do prírody v momente, keď zavrie obchod. Je tu nulový priestor na konverzáciu, takže uvediem svoje meno, rodné číslo, zaplatím a ona mi dá členský preukaz a kľúč k chatám s čudnými názvami. Som na seba tak trocha hrdý a chcem nohavice s množstvom vreciek. A kam sa chystáte? Áno, konečne. Človek musí najprv dostať kľúč, až potom ho budú vnímať ako jedného z nich a turistické reči sa môžu začať. Jotunheimen, Bessingen a Goldenpingen, vyhlásim hrdo. Áno, tam chodia všetci. Tak radíte mi, aby som tam nešiel? Nož, nech vám neprekáža chodiť v zástupe. Takže, výrazne som prekročil svoju komfortnú zónu a zaumenil som si, že spravím presne to, čo od členov turistického zväzu očakávajú. Navštívim norskú klasiku. A čo mi je odpovedou? Hento. Otrasím sa a idem si kúpiť potrebný výstroj. Bavil som sa o tom s viacerými ľuďmi a ukázalo sa, že všetko, čo potrebujem do prírody, už mám doma. Ale výstroj do prírody musí mať prídavné meno trekkingový alebo outdoorový. Trekkingové topánky, trekkingové nohavice, trekkingové ponožky, outdoorová spodná bielizeň, outdoorová bunda, trekkingová čiapka, outdoorové jedlo, outdoorový príbor, outdoorový servis, outdoorový uterák, outdoorové toaletné prípravky a trekkingové rukavice a trekkingové slnečné okuliare. Začnem trekkingovými topánkami. Ak si to nevedel, tie sú alfou a omegou. Pred prvým športovým obchodom visia tri gigantické plagáty s fotografiou ľudí vystierajúcich ruky k nebu a heslami. Príroda, v prírode ste slobodní, v prírode žijete. Neláka ma teda veľmi ísť do obchodu, ale nemám na výber. Potrebujem trekkingové topánky. Poviem predavačovi a nahodím svoj preslávený univerzálny úsmevček. On má kamennú tvár. A kam sa chystáte? Do Jotunheimenu, do Goldenpingenu. Ja aj tak tam akorát ľuďom neodporúčame chodiť. Prečo nie? Lebo je tam plnka, človek ide v zástupe. Čo do pekla? Za dnešný deň som pochopil, že poprvé, milovníci prírody asi majú problém s normálnou interakciou.
sociálnou. Po druhé, ak sa vyberieš na populárne miesta, musíš rátať s tým, že ti vynadajú. A tieto dve veci možno spolu súvisia. Možno nie je tak čudné, že milovníci prírody si sa nevedia správať v spoločnosti, zrejme vôbec nie sú zvyknutí na ľudí. Lebo ak niekto tvrdí, že Jotunheimene je veľa ľudí, netuší, čo sú skutočné davy. Ak si myslíš, že v norskej prírode sa to hemží ľuďmi, zrejme máš teda akože riadny problém a neznášaš ľudí. Na tom by mohlo byť čosi pravdy. Už som predsa sa dočítal, že turisti sa chcú izolovať od zvyšného sveta a i iných ľudí vnímajú ako rušivé elementy. Zadefinujme si to raz a navždy. Nech máš akúkoľvek mierku. Nikde v Norsku nie je veľa ľudí. A už vôbec nie v prírode. V Hongkongu je dosť ľudí. V londýnskom metre je teda riadna tlačenica počas špičky. Ale nie v prírode v Norsku. Všetci obyvatelia planety by sa zmestili do okraja Østfold. Pričom každý by mohol mať pol štvorcového metra. A tento kraj predstavuje iba čosi vyše 1% celkovej plochy Norska. Všetci ľudia z celého sveta sa zmestia do 1% plochy Norska. Znamená to, že tu nie je veľa ľudí. A teda už vôbec nie je v Jotunheimene. Tento národný park je obrovský. Keby si tam všetci Európania rozložili stan pre jednu osobu, ostalo by tam vyše 200 štvorcových kilometrov miesta. Takže, nedám sa zlomiť. Trvám na voľbe destinácie a pokračujem v hľadaní kvalitnej obuvy. Na obchodoch predávajúcich trekkingové topánky je zábavné to, že neraz majú v obchode imitáciu skaly, aby si človek mohol vyskúšať obuv v autentickom teréne. Má tak 40 cm do výšky, je hrozne vysoká, ako by povedali Dáni. A pozostáva z maličkého stúpania a maličkého klesania. Úprimne povedané, ak sa budeš prechádzať po miniatúrnej hračkárskej hore v obchode a nezačneš sa uškrňať, máš vážny problém. Ja som sa počas skúšania topánok strašne chichúňal, ale celkovo som sa zabával oveľa viac ako predavači. Počas prvej túry na miniatúrnej hore som narazil do reklamného plagáta visiaceho zo stropu. Zarehotal som sa, že to je ako kráčať vo vysokých horách. A predavač na to, áno, je dôležité riadne otestovať topánky. Dobré topánky sú alfou a omegou. OK, humor. Zatiaľ sa mi veľmi nepodarilo vtipkovať s milovníkmi prírody. Za nejakých 40 aj niečo rokov, čo som postretával veľa ľudí v rozličných situáciách, som dospel k záveru, že humor, sebaironia a ironia sú bežne rozšírené a pomerne obľúbené fenomény. Úsmevy a humor nikdy nie sú na škodu pri sociálnej interakcii. Ale zdá sa, a to mi nenapadlo prvýkrát teraz, že všetko sa mení, keď je v hre príroda. Čím viac sa k prírode priblížime, tým viac klesá pravdepodobnosť, že ľudia zavtipkujú. Po dvoch, troch interakciách s predavačmi v tento veľký deň zháňania výstroja to ide lepšie. Po chvíli dokonca nájdeme aj predavača so zmyslom pre humor. A keď robíš v takomto obchode, tak mal by si mať zmysel pre humor. Existuje totiž výstroj potrebný do prírody. Spomínal som, že dobré topánky sú alfou a omegou, ale jestvuje aj mnoho zbytočností. Keďže takmer všetci chodia do prírody, majiteľov obchodov chytil amok a vymysleli čo najviac turistických verzií bežných vecí, ktoré zaberajú málo miesta a takmer nič nevážia. Nájdeš tu šikovné vecičky ako malinký servis, príbor, drobné rozložiteľné šálky, večeru zabalenú vo váku a utierak, ktorý váži gram. Ale dá sa tu kúpiť aj rozložiteľný smetiak, vrecková sprcha, cestovná karafa na víno, cestovný vafľovač a mašina na pukance, ktorá sa používa na ohni. Ak by som hľadal ďalej, určite by som našiel aj vákuovú chladničku, prenosnú pivnicu a rozložiteľnú terasu. K dispozícii je toľko miniatúrnych produktov, ktoré sú určené na používanie v prírode, že v prírode sa už dá žiť rovnako ako doma, ale všetko je menšie. Keď nakupuješ v obchode so špecializovaným tovarom, trikom je nájsť predavača, ktorý vyzerá, že tam nepatrí. Podľa tohto kľúča napokon naďabím na svojho favorita. Pokojne môžeš byť milovníkom prírody, ale môžeš vyzerať aj umiernene. Skôr on vyzerá ako typ, ktorý hľadí na more a rozmýšľa nad životom. Nie ako typ, ktorý zdoláva vrcholy a bije sa do hrude. Pochopím, že som našiel toho pravého, keď si idem vyskúšať turistické nohavice odporúčané na plagáte s minimálne 10 slovami, ktorým nerozumiem a on iba povie, tak podľa mňa sú najkrajšie tie modré.
dermy. Takto sa nevyjadruje neprívetivý od ľuda v športových obchodoch. Študujem nohavice a zhodneme sa, že to je veľmi pekný oteň modrej. Týmto si získal moju 100% dôveru, takže vôbec nepochybujem o tom, že potrebujem bundu, ktorú mi odporúčil. Na lístočku s informáciami o bunde je napísané a uvedené, že má veľmi dobrý vzdušný transport. Vždy som si myslela, že vzdušný transport je synonymom lietania, ale evidentne som sa mýlil. Môj predavač sa schúti smeje na všetkých smiešných výrazoch zo sveta turistiky a vysvetlí mi, čo sa myslí vzdušným transportom. Človek sa vraj môže vyvetrať, ak mu bude teplo a alebo bude spotený na horách, ale nemusí sa stále vyzliekať a obliekať. Inými slovami, nech položíš ruku kamkoľvek, určite natrafíš na zips. Mám veľmi rád vetranie vo všetkých oblastiach života. Musím ju mať. Má to však jeden háčik. Jediná bunda tohto typu v obchode je zelená. Kriklevo zelená. Taká zelená, ako mali byť košele v 90. rokoch, keď móda na chvíľu úplne zošalela. Aby si rozumela. Zelenčia neexistuje. Vyskúšam si túto kriklevo zelenú bundu s výraznými modrými nohavicami. Nohy takto chodia do vorne, no nie som si úplne istý, či chcete byť jeden z nich. Asi by som zvolil niečo nenápadnejšie. Diplomaticky vyhlási môj kamoš z obchodu. A keďže som totálne presvedčený o tom, že bundu potrebujem, ak nechcem byť celý týždeň v horách spotený, tak sa rozhodnem vybrať si menej výrazné nohavice. Vyskúšam si niekoľko odtieňov diskrétnej sivej a čiernych kúskov a zhodneme sa na tom, že to je lepšie. Bunda je stále hrozne zelená, ale môže byť. V horách je dôležité byť dobre viditeľný, prehovorí môj človek. Prikyvnem. A to povedal múdro. Zaujímalo by ma, či sa ja začnem takto vyjadrovať po pár týždňoch v prírode. V horách je dôležité byť dobre viditeľný, dobré topánky sú alfou a omegou. Najhlúpejšia vec, ktorú môžeš spraviť, je neísť v trekkingových topánkach. Počasie v horách sa rýchlo mení, treba byť pripravený na všetko. Je príjemné hýbať sa. Beriem všetko. Vyhlásim, aby som preťal úvahy. Po dokončení nákupov sa cítim skvele. No, a my končíme našu ukážku. Takže čítali sme si dnes z knižky Antiturista, ktorú nám odporúčili naši kamaráti z Artfora v Žiline. A na budúci týždeň sa vidíme opäť a počujeme so slovenským autorom, s Rúskou Klasikou a bude to opäť veľká zábava, teda dúfam. Tak, priatelia, to sa teda už myslím, že za ten čas sa z nás stali priatelia. Majte sa krásne, noste rúška, dodržujte odstupy, umývajte si rúčky. A ja a táto Flóra sa s vami lúčime a teda samozrejme aj stanica Záriečie. Ahoj. Tak zdravíme všetkých milovníkov kvalitnej literatúry. Knihkupectvo Artforum je doširoka otvorené pre všetkých vás. Tešíme sa na vás. Samozrejme za bezpečnostných podmienok, ktorých všetci veľmi dobre viete.